Skip. Ahojte, natáčame nové video a teraz točím to video. Ak ste chceli tú snajperku, alebo nejaké strieľačky, tak ideme na to. Takže ideme na to. Števo, čau, ako sa máš? Napíš niečo. Niečo napíš. Napíš niečo, Števo. Aj rozprávaj, preč. Ja točím. Áno. Napíš, Števo, niečo. No, ideme hrať. Snajper. Jaj. Takže už hráme a hráme snajpera. Ja som za tebou asi. Áno, to je Dead? Bol si dead? to auto nemôžete strieľať. Prečo by sme A z seba? Kam, ale nejako mi to nejde. Nevadí. Ideme nájsť teba. Či snajpí, či nesnajpí. Čeho ťa? Tu som. Kačem. Za tebu som. Nie za tebu, stoj. Ok. Ty si dead? Zabilo asi. Čo, my sme spolu, vieš o tom? Áno. Je som za seba. Takže aj on je dole, yes! Dal som to. Ísť na Števa. Bo hráme tu každý sám za seba. No neviem, kde je. Nie, 4. Nie! Idem hrať. Števo, čau! Napíš niečo! Števo, dávaj niečo na ako vychápeš. Ty už si šiel hrať? Nie. Ja už hrám. Števo, pri mne... Ja bol pri mojej bejske. Zabil Robok z GUI. Čakaj, ja ťa idem pre teba, ok? Vidím, čau. Nezabíjaj. Aha. Tak čakaj, už som tu. Čau, Števo, tu som. To si ty? Kamo, jeden je dole. Jeden je tam dole. Tam nikto nie? Nie, nemá nikto tu, nemôže tu mať. Aha, tu dostáš. Aha. Komu to bude dobré? Čau. Ja na tvoj. To bol ty? Ja ti znal nož. Teraz idem snajpiť. To je plne iné. Ty vole. Ty si kde? Ty si nevyšiel hrať? Tak poď, ja idem hrať.
bole! To nigdy, ale že nikdy nedám toto tu. Však Simonka, pomaly to vieš, a teraz neskytieš sa nedla, maniter, nedla. Kamo, tak to čo? Kamo, možno to zdám. Je dole. Kamo, poď! Ukážim, ako sa to robí. Prehľadnem si. Števo, prestaň. Ja dávam tu hekshoty same. No to určite nie. Ty hráš? Mm. Ja sa chcem. Števo sa urazil. Kamo, je dole. Komu to riti? Kamo, asi si túto hru končím, neviem. No, neviem, čo je tomu takto vôbec. Ale dobre, bude to aspoň dobre na sniper. Kámo, ja si túto hru končím, takže čaute, vidíme sa, keď dáme na to 30 lajkov, natočím druhý diel strieľačiek na Robloxe. A dúfam, že to nebude Rivals.
jen budete písať. No, tak sa lúčime a ahojky! Vidíme sa na